Moje meno je Alexandra, som absolventkou kurzu kozmetička Beauty College. Kurz moje očakávania veľmi splnil, dbajú tu na profesionalitu, aby sme ovládali všetky dôležité úkony aj kroky správnym spôsobom. Boli to intenzívne 3 mesiace, veľa som sa tu toho naučila, vlastne začínala som viac menej od nuly, ale prišli sme si to všetko cez teóriu a prax. Bola som na akreditovanom kurze kozmetička, ktorý trval 3,5 mesiaca. Musím povedať, že to bol intenzívny čas, stretávali sme sa 4-krát do týždňa a kurz odporúčam aj ďalším. Ahojte, volám sa Veronika a práve som absolvovala akreditovaný kurz kozmetička a splnil nadmieru moje očakávania, pretože naozaj tu boli kvalifikovaní lektori, veľmi príjemne som sa cítila, dobré prostredie, boli sme výborný kolektív, človek sa tu môže cítiť sám sebou. Určite odporúčam každému Beauty College.